Našim cieľom je vrátiť späť do vlády a na Slovensko pokoj, stabilitu, predvídateľnosť, vrátiť do vlády odborníkov, ktorí to Slovensko niekde posunú, a že chceme konečne sa rozprávať o budúcnosti, že chceme byť jedinou alternatívou pre Slovensko, ak toto všetko má byť naplnené. A bavili sme sa aj o tom, že s kým to chceme robiť, v prípade, ak budeme úspešní, s tým, že našou ambíciou je tie voľby vyhrať. A tam predsedníctvo potvrdilo, že nikdy nebudeme spolupracovať so stranou Mariana Kotlebu a nikdy nebudeme spolupracovať so stranou Igora Matoviča, hnutím OĽaNO, pretože tieto dve strany znamenajú pre Slovensko nebezpečenstvo a verím, že nikdy by sme nemali byť akýkoľvek spolupráci s týmito dvomi stranami. Ja rozumiem, že je to dnes také atraktívne a vždy to bolo, kto s kým, kto proti komu, ale poďme už sa konečne baviť o tom, že ako to ideme robiť. A o tom, že s kým, o tom ľudia, ja mám plnú dôveru a rešpekt ľudí, že už sa nedajú oklamať tak, ako sa nechali oklamať Igorom Matovičom v roku 2020, že sa teraz nenechajú oklamať a že tu vznikne taká vláda, ktorej bude Hlas stabilnou súčasťou a bude lídrom tej vlády, aby sme tu konečne tie veci na Slovensku nejako zmeniť mohli. Bez toho sa jednoducho nepohneme. A keď sa ešte posledný krát k tomu nejako môžem vrátiť. Áno, veď pán Pellegrini povedal, že jednoducho ten vzťah jeho a Roberta Fica je nejaký rokmi poznačený, že on si nevie predstaviť, že by možno sedeli spolu vo vláde, ale nikto nepovedal, že vylučujeme zo spolupráce stranu Smer. To už zase, čo sa babe chcelo, to sa babe zdalo, asi to je aj príklad Roberta Fica. Mrzí ma, že je to skôr on, ktorý útočí smerom do nás. Ak si to všimnete, my nikdy nie sme tí, ktorí by proaktívne útočili na stranu Smer. Ak on si chce robiť tú politiku na tom, že si chce získavať voličov útokmi do strany Hlas, je to jeho legitímna požiadavka a jeho legitímny cieľ. My sme tí, ktorí chcú hovoriť o tom, aké Slovensko chceme mať. Nie o tom, že hrať si tieto žabomyšie vojny. Takže ešte raz, o tom, ako vláda bude vyzerať, rozhodnú iba ľudia, nikto iný. Majme dôveru v nich a je to neúctivé, ak sa ostatní politici vyjadrujú o tom, že ako by to malo vyzerať. Ľudia rozhodnú. Takže nič také nie je pravdou. A je to lož, každý, kto také niečo tvrdí, jednoducho klame. Náš postoj je absolútne jasný a nebudeme o tom hovoriť viac, pretože ľudia rozhodnú. Tak, ako ľudia rozhodnú vo voľbách, akú koalíciu želajú, tak taká vznikne po voľbách. Ak dostane priestor ľavica, tak to bude vláda ľavici. Ak to dostane priestor niekto iný, ak dostanú priestor strany, ktoré sú dnes súčasnej koalícii, tak to zložia opäť, zložia to aj bez Hlasu. Našou ambíciou je tie voľby vyhrať a vrátiť späť na Slovensko pokoj, stabilitu a konečne začať hovoriť o budúcnosti, ako to Slovensko si predstavujeme.